24. december, 10. hodina do poludnia. To je už každoročne vyhradený čas na kúpalisku v Brezovej pod Bradlom, kedy tu členovia občianskeho združenia Otužilci spod Bradla organizujú tradičné vianočné kúpanie. Oficiálne je to 5. ročník, neoficiálne dá sa povedať už 7. Počas covidového sme sa tak v obmedzenom počte stretávali. A tu už sa to stala taká tradícia, že vždy na Štedrý deň sa takto stretávame. A zúčastňujú sa to aj Otužilci v blízkeho okolia, takže je to taká pekná regionálna akcia. Dneska je tu 55 Otužilcov z Vrbového, z Osenice, z Jablonice, Malokarpatské ľadové Tulene a domáci Brezovania. Otužilcov prišiel pozdraviť aj primátor Brezovej Jaroslav Ciran. Do vody s teplotou 2,6 stupňa Celzia odvahu vstúpiť ešte nenabral, no účastníci kúpania sa do nej tešili. Tak plávaj, plávaj, kurde, dýchaj, vydržíš to, len sa nezdávaj. Mám rád túto partiu, hovorím si doma aj teplúčko, rozprávky, nie to ono, môžem utiec od ženy, dobrá partia. A hľadám, mám dôvod na alkohol, môžem si ja som vypiť, keď mi bude zima. Ale nie som alkoholik, ja som trezofób. Dobre, koľko rokov sa venujete už takémuto otužileckému plávaniu? Zatiaľ 3-4 roky, ako som to skúsil proste len tak, že vyskúšam to, či ja to mám, vystúpiť z komfortnej zóny. Úplne vodu furt neznáša studenú, ale je to vynikajúca partia, tak kvôli tomu stále chodíme, stretávame sa, takže vynikajúco. Občas si dáme guláši, pokecáme, taká kruh rodín sa zväčšuje, takže to je vynikajúca partia. A hlavne to má benefity pre zdravie. Začal som tento rok a mám 12 rokov. A čo na to hovoríš? Tak je to dobré pre zdravie a odporúčam to viacerým ľuďom. A nie je ti zima? Nie. Tak, dobre, už teraz je lepšie. Chodívame sem každý rok, tak na zimu sa chodívame kúpať, ale ja nechodím, iba cez leto a tak. Napríklad, keď ideme do Chtelnice alebo tak, cez apríl, tak sa chodívame kúpať. Dobre, a láka ťa takéto otužilecké plávanie? Áno. Plávalo sa mi super, vodička bola 2,5 stupna malá a venujem sa tomu iba rok a je to bomba. A prečo ste sa na to dali? Aby som bol zdravý ako ryba. Veľa kamarátov chodilo a je to niečo pre svoje zdravie. A cítim sa perfektne pri tom. No to sa chcem opýtať, že či aj pociťujete nejaké benefity z toho? Asi áno, je človek taký zdravší a potom sa cíti celý deň taký nabudený, takže je to také perfektné. Odporúčam všetkým, kto nezačal, treba prísť, skúsiť a neprestanete. Chodíme sem pravidelne preto, že keď na Brezovej objavili, že sa dá otužovať, tak Brezovania chodili k nám na priehradu, taká partia odtiaľto, až jedného dňa prestali chodiť a my sme sa dozvedeli, že sa strhli a urobili si tu vlastný klub, tak ich chodíme takto navštíviť, lebo ich už nevydávame normálne. Super. A prečo sa vy venujete otužileckému plávaniu? Čo ja viem, bola to taká skúška, že či to zvládnem, ale ja som profesne chodil natáčať takéto akcie a tam som sa pozeral na tých ľudí, že nič nadprirodzené na nich nebolo. Boli to proste ľudia, mali také isté končatiny, niektorým bolo zima, takisto ako nám ostatným a všetci tam vliezli a pochopil som, že to nie je v ničom inom, iba v hlave. No a potom som sa vyhecoval, vliezol som tam a zistil som, že to nič nie je. Je to proste, najhorší je ten moment, že vojdem, ponorím sa a potom je to strašne fajn. A je to zaujímavé, sme dobrá partia, stretávame sa aj s inými partiami, chodíme po tých zrazoch, stačilo. Bodka. Kto má záujem o otužovanie a byť súčasťou skvelého kolektívu, stačí kontaktovať Otužilcov spod Bradla na sociálnych sieťach. Keď sme začínali, boli sme 4, v súčasnosti už nás je cez 30. Každý rok sa pridávajú, tento rok sú pribudli zhruba takí 4 a 5, takže vždy niekto to začne skúšať, sa mu to zapáči a chodí s nami teda takto pravidelne, že sa to stretávame pravidelne v nedeľu.